Tatry, slovenský klenot, cintorín Čechov, atrakcia pre ľudí zo zahraničia a miesto, o ktorom musia povedať Slováci, keď sa hádajú s Čechmi. Rýchla ukážka. Čau Pepo, čau Dano, no co ty slovenské plesnivče? Komu hovoríš plesnivec, Češko? No my dva sme tu jediní lidi, tak kto asi? Aha, takže ty si vtipný, čo? No, nemyslíš si to, Maďare? Ti dám, že Maďar. No co, tak ukáž metro, vole. Se tady hráš na frajera, aspoň náš prezident není teplej. Hej, ty ukáž Tatry, ty Česká. Aspoň náš prezident nás o chvíli nedá bojovať na Ukrajinu. No dobre, vole, v tom si vyhrál. Ale tohle není naposled, co sme sa stretli, jo? Ja viem. No, vidíme sa o 2 měsíce, plesnivče. Áno, ahoj. No čau. A dnes ideme do Tatier. Takže ľudia, vítajte v mojom novom house toure. Toto je, tu mám house tour. Takže takto vôjdem, budem sa zohýnať. Toto vidím, stadiaľ to hore. Tuto sedím, stále sedím, chápete ľudia. Tuto mám okienka, to môžem sa kúkať vonka na Štrbské pleso. Sa kúpuje banger, tuto sa vchádza. Toto je taká, tu je taký balkón. Tu je taký balkón, chápeš? No a no to je všetko. A tu je ľudko. To som ja. Môj brat. Štrbské pleso odporúčam každému. Dal by sa to už 9 z 10, ale nevedel sa to celé, tak preto iba 9. Keby sa to vedel celé, tak 10. A mám pekné fotky z toho aspoň. Tak, odporúčam. A tu som papka v reštaurácii. Mal som limonádu. Vy ste upratovacia služba? Áno. Ja, tak poďte. Ďakujem. A umývate? Robím si srandu. Čaute ľudia, ja som Avarior. Videli ste už tie prvé scénky. Je tu house tour, sme na hoteli, Hutník sa volá. Ideme spraviť house tour, teda room tour. Takže sme tu. Tuto je Záchod. Je taký maličký. Záchod. Tuto je jednovrstvový toaleťák. Tuto je for lady. Ty si práve usral. For lady. Tuto je splachovanie, tuto je koš a tuto je samotný záchod. Vieš, ako sa dobré na to Kaká. Bráško, taký fajný, teplý je. Dobre. Bráško! Dobre, ideme sem, preskočíme semka. Poďte do nehambite sa. Takže tuto je, no, tu neukazuj. Dobre, ideme ďalej. Tuto je uterák, tu je baňa,
Teda toto je tá, toto je, no. To je voda. Fajná voda. Áno, áno. Prejdeme sem. Nikoho nezaujíma. Tu sa spí, chápete? Tu sa spí. Tuto je miestne sedenie, areálne sedenie. Tuto sa nabíja selfie tyč. Je nabitá. Už je nabitá. Tu sa znova spí a tu je výhľad nahoru. Ale nahoru ja myslím, nie na jedálení. A ľudia, ešte poďte so mnou. Ešte ste nevideli všetko. Takže, ticho buď. Vypni sa. To nevadí. Poďte vonka. Nebojte sa, nepúšťam po teba. Poďte. No poď. Poďte sa. Počkaj, aby mi nespadol mobil. Lomnický štít, tam hore Lomnický štít. Tam hore Lomnický štít. Presne tak, ľudia. Takže dúfam, že sa vám video páčil. A už ideme. Na to ľudia prišla na čokoládka. O nie, skoro šlahačka mi vybehla vonka. To je hnusná šlahačka. Ňam. Ale ešte som neochutná čokoládu, lebo bude teplá. Aj čokoláda je dobrá. Ňam. 10 z 10. Ňam. Takže tuto je hotel náš, krásny ľudia. A za nami sú naše krásne autíčka. Krásne. A tu som ja, áno, čaute. A tuto, a my máme tam kde hore tie izby, ale z druhej strany. A teraz sa ideme okúpať. Prišiel som z večere. Bola v pohode. Švédske stoly, fajné, mali tam rybu, mesové guličky, meso, hranolky, zemiaky, rýžu, brokolicu, šaláty, dezerty, zmrzlinu. Takže fajné. Zajtra ideme na... sa na neho zabudol. Takého zámockého chatu, alebo ako sa to volá, neviem, taký zbojník, alebo ja neviem. Takže zajtra veľký deň, takže ešte dneska bude bowling vidieť. A to je všetko. Takže zatiaľ čau. Sme vonka, tam taký chalan ide práve z Lomnického štítu. To je nemožné, Braško. Anyways, toto je chodba, sa chodíme. Tu máme izbu. A ráno bol takýto výhľad. Našiel by som aj lepšiu fotku, ale nechce sa mi. Možno túto tak, kde vybehne. No, teraz by mala. Teraz, vidíte? Áno. Táto tu. Áno. Táto. A tu sa pozeráme na hrebienok. Takže hudba. A užite si. Sme na hrebienku a ešte chvíľa hore, no. Asi hodinu, 2. Bielková chata. Na tejto ešte nie sme. More, kúkaj na to. Akože nie more, horí, ale to je to isté.
Kubo do Paris. Vodopád. Neviem, čo je presne vidno. Tam je vodopád. Tak, tam. Toto sa volá dlhý vodopád. Aspoň tak sa mi zdá. Dlhý vodopád. Chudáci stromy. Potom tu prišiel ďalší problém, že už nemám iné zábery z tej zámkovského chaty. Takže poďme do Triklandie! Wow! Kamo, ale ešte toto? Bože. Ako dlho? Počkaj. A som si teraz niečo uvedomil. Ja mám silu editu. 3, 2, 1. Dobre, malo by to byť už. To chápete ľudia, však toto sme v bludisku. Toto je... Aha, tak asi vidno. Ja neviem, kde som. A teda to nedá sa. Teda to nedá sa. Ja neviem, kde som ani... Toto je miesto. Baby girl. Čau, baby. Poďme teda to, ľudia. Poďme teda to. Toto je... Brožko. A neviem, kde som. Ja vidím východ. To je slepá ulička. Toto je. To je slepá. Slepá. Si voľný? Vidím toto. Ľudia, ja sa bojím. Ľudia. To je práve tuto. Slepá ulička. Som vyšiel. A za mnou. No, prešli sme. Sme v Sigmi. Kúkaj na to, že ty si tu veľakrát. Ja ťa počujem, aký by si bol hneď vedľa mňa. Čo? No poď. Tá pani na obrázku som úplne, až dlhé vlasy, hojdáme sa. Chápeš? Hej. Takže Triklandii by som dal 10 z 10 kvôli tomu, lebo veľakrát mi tam prišlo zle, takže to ja mám rád. A ešte zároveň bolo tam veľa zrkadiel, takže som sa mohol pozerať, že aký krásny som. A ty kto si? Kto si? Ja som ty a ty si ja. A teraz sa znova presunieme v čase o deň neskôr a ideme na Popradské pleso. Ej.
ozýva sa k vám váš obľúbený turista. Práve sme prišli k Popradskému plesu. Je to tu veľmi pekné. Ako toto vyzerá, je to zelenčenie, zelené pleso. Šmiklavka, hej. Ladík, haha, ladík, haha. Ja som dostatočne múdry, aby som nemal čo Plesal, haha. Plesal, haha. Ladík. nevadí. To čo je? To ladík, nevadí. Studená. Príjemná. ASMR. Rybky. Takže ľudia, ideme do takého symbolického cintorína. Je tu zaujímavý terén. Takže tak, ľudia, to je symbolický cintorín. Pekný krížik. No, ale zlý terén. Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo Coya, del Inti hermano. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, sledujte ma aj naďalej a ja sa budem tešiť u ďalšie videa zatiaľ. Čus!